BBFM. BBFM. Naše Bystrické. Zdravím poslucháčky a poslucháčov BBFM rádia, moje meno je Rado Blaško, no a keďže máme záver týždňa, v nasledujúcej hodinke sa budeme venovať športu. Popredné futbalové súťaže majú tento víkend reprezentačnú prestávku a tak je tu priestor porozprávať sa o tom, ako sa darilo futbalistom MFK Dukla Banská Bystrica pred reprepauzou, ale aj o iných témach, ktoré fanúšikov zaujímajú. No a ja už v štúdiu vítam hlavného trénera MFK Dukla Mareka Bažíka. Pán tréner, vítajte, pekný deň. Pekný deň, dobrý deň. Tak už som spomenul tú reprezentačnú prestávku, aký je teraz program mužstva v týchto dňoch? Tak po zápase v Podbrezovej sme dali 2 dni voľno, aby si trošku hráči oddychli, pretože bol ten program trochu nahustený. Momentálne sme vo fáze trénovania, v podstate po útorok, streda, štvrtok a piatok trénujeme s tým, že víkend dáme opäť voľno, pretože mali sme trošku aj zdravotné patály a hráči, ktorí mali nejaké drobné zranenia, tak im dávame trochu taký obmedzený režim, takže aj to sa potrebuje, po tejto stránke sa potrebujeme dať dokopy a netajíme aj to, že aj hráči trošku nech si oddychnú, nech prídu na iné myšlienky, nech sú cez víkend s rodinami, aby sme už ten budúci týždeň potom tú bezprostrednú prípravu na ďalšie kolo už, aby sme boli relatívne fit a hlavne kompletní. Teraz je vlastne Jarmok Radvanský, to je túto reprezentačnú prestávku, tak chystáte sa, alebo chalani pôjdu? Oj, chalani, neviem, to som sa ani nebavil, ani som na to nepomyslel. Paradox je taký, že my vždy na Jarmok, ako ja si to pamätám ešte z hráckých čias, ale ako aj tréner, tak vždy sme hrali doma, vždy nám to nejako vyšlo na ten domáci zápas, alebo častokrát nám to vyšlo na domáci zápas a vždy to bolo dobré. Pretože prišli aj ľudia na futbal a rovno potom, či už z Jarmoku na futbal, alebo naopak chodili, takže tam vtedy sme sa na to tešili, boli dobré návštevy. Tento rok to bohužiaľ nevyšlo, ale ako som už spomínal, chalani neviem, viem, že majú voľno, mnohí sú v podstate nie priamo Bystričania, takže ja myslím, že pôjdu domov k rodinám. A ja sa chystám, ale pravdepodobne len dnes, teda v piatok, s rodinou na chvíľu, chceme ísť aj na koncert, pretože sú dobré koncerty, či Lenka Filipová alebo Jana Kiršner, čo som pozeral, takže na to určite, ale zase na víkend chceme ísť ešte na chalupu, pretože hlasia dobré počasie a počas tých minulých dní toho času toľko nebolo, takže ten voľný víkend je pre nás zácnosť, takže chystám sa aj na chalupu. Tá doterajšia bilancia v sezóne ukazuje jedno víťazstvo, 4 remízy, 1 prehru. Máte 7 bodov, ste na 5. mieste, ale teraz asi je veľmi predčasné rozprávať o tabulkovom postavení, keďže od 3. po 10. miesto tie mužstva delia 2 body. Tak ako to zatiaľ hodnotíte? Mohlo byť tých bodov viac alebo menej? Tak, mohlo ich byť asi aj viac, možno aj menej. Ako keby, milo som nad tým premýšľal, že keby niekto povedal po tej príprave, v podstate dosť nevydarené, čo sa týka výsledkov a hlavne po tej generálke s Mikulášom, že ja neviem, po 6 kolách budeme mať 1 prehru, tak asi by sme to brali určite. Na druhú stranu, áno, cítime možno v zápasoch so Skalicou, v poslednom zápase s tou Podbrezou, že možno sa dalo z toho vyťažiť viac. Na druhú stranu, treba povedať, že zápas s Dunajskou Stredou sme až tak zápas nekontrolovali a nakoniec sme ho vyhrali. Takže treba byť vďačný aj za to, ale ako aj vy ste spomínali, že tá tabulka je teraz trošku metúca, pretože nie je tam komplet zápasov a ja osobne a takisto aj hráčom hovorím, že na ňu netreba sa vôbec koncentrovať, treba sa sústrediť na každý jeden zápas a keď tá tabulka bude v rovnovážnom stave, tak to nazvem, tak potom niečo budeme môcť porovnávať. Takže čo sa týka zápasov, hodnotím lepšie, horšie, boli lepšie, vydarenejšie momenty, slabšie, ale čo sa týka výsledkov, nejako ešte nechcem to nejako sumarizovať. Jasné, ale tak tých remíz nemáte veľa len vy ako Dukla, ale aj ostatní súperi, že táto sezóna je v tomto zatiaľ taká špecifická, tak asi je dobré, že držíte krok s tou konkurenciou. Čakali sme a to sa potvrdzuje v tých prvých kolách, že tá liga bude asi vyrovnanejšia ako bola minulý rok a bude sa bojovať o každý bod. Ja som to chalanom hovoril pred sezónou, že proste budeme si musieť každý jeden bod odbojovať, odbehať, odmakať a že budeme musieť ísť na krv. To sa potvrdilo v tých prvých 6 kolách. A inak to nebude asi ani v tých kolách ostatných, takže, alebo teda tých ďalších, takže o to viac trošku možno mrzí aj ten zápas s tou Skalicou, kde sme dostali gól v 93. minúte a v 91. sme mohli ten zápas úplne zatvoriť po čistej šance Martina Rimarenka, nestalo sa. A takisto aj v Podbrezove možno boli nejaké príležitosti na to, že ten zápas sme mohli vyhrať, aj keď samozrejme uznávame aj kvalitu Podbrezovej, ktorá v poli v podstate, myslím, že to bol vyrovnaný zápas.
Pán tréner, ja by som teraz rád rozobral ten celý tým trošku konkrétnejšie. Začal by som v bráne. Pred sezónou prišiel z Podbrezovej na hosťovanie brankár Ivan Rehák. Ja osobne som nevedel z toho vyčítať, že či bude jednotka on alebo Mišo Trnovský. Ja som si tak vravel, že Podbrezová by k takej priamej konkurencii nepúšťala brankára, s ktorým by ona rátala ako so svojou jednotkou. Ivan ale sa tu chytil celkom dobre, začal ako jednotka. Je síce nižší ako Mišo Trnovský, ale tie centre nejaké vysoké lopty mu nerobia nejaké problémy. Ale čo asi jeho taká silná stránka je tá hra nohou, tak rozhoduje práve to v jeho prospech. No všetko má pre a proti. Jasné, že každý z nich dvoch majú lepšie a horšie stránky, tak by som to nazval. Ako spomínate, možno tá Ivanová je silnejšia v tej hre nohou. Samozrejme, netajme sa tým, že chceme rozohrávať zozadu, chceme hrať do postupného útoku. Obnáša to samozrejme aj riziko a museli sme si o tom pohovoriť aj s Ivanom, pretože už z toho pôsobenia v Podbrezovej on bol naučený hrať na úplne hrane rizika. My možno až tak do toho sme nechceli ísť, takže bolo to veľa debát, ale nie je to samozrejme o Ivanovi. Oni v podstate boli na rovnakej štartovacej čiare pred tou sezónou. Mali rovnaký počet zápasov v tej príprave a v podstate my sme si s nimi otvorene porozprávali, že v podstate kto bude lepšie vyzerať v tej príprave, tak dostane šancu v prvom kole. Po nejakej takej porade po tom poslednom prípravnom zápase pred ligou, po porade s realizačným tímom, tak sme to vyhodnotili, že to vyzerá, alebo teda že lepšie vyzeral v tých zápasoch Ivan, dostal šancu. Samozrejme tiež v tých prvých 6 kolách boli lepšie chvíle, horšie chvíle, ale zatiaľ súhlasím s vami, že klopem na drevo, boli to tak celku spoľahlivé výkony, vychytal raz nulu a pôsobí v tej bráne pokojne. Verím, že to tak aj ostane. Na druhú stranu musím pochváliť a vyzdvihnúť aj Miša Trnovského, takisto Miša Lukáča, že tomu Ivanovi pomáhajú, že mu robia servis, čo je veľmi dôležité, a obidvaja, či už Mišo Lukáč alebo aj Mišo Trnovský, sú nie len dobrí golmani, ale aj dobrí ľudia, dobrí chalani, dobrí hráči, profesionáli, a to si myslím, že si musí vážiť aj Ivan Rehák. No a keď pôjdeme do obrany, tak tam sú tiež dobrí ľudia, profesionáli, ako kapitán Ľubovil Weber, ktorý podáva stabilné výkony. A ja by som sa ale možno pristavil pri Oliverovi Klimplovi, ktorý dostal šancu od začiatku sezóny hrávať v základnej zostave, 19-ročný obranca. A tým jeho prerazením do mužstva mi pripomína cestu Jakuba Uhrinčaťa, ktorý sa už predal do Sparty Praha. Tak vidíte v Oliverovi taký podobný potenciál? Olo je, povedal by som to tak, je veľmi dobrý hráč, čo sa týka smerom dopredu, že možno v tomto trojobrancovom systéme, nechcem povedať, že toľko nevyniká, nie? Ako myslím, že na tom kraji, v tej trojčlenej obrane, mu to celkom svedčí, ale rozmýšľame a stále premýšľame o ňom, že možno by mu svedčilo aj viac tá pozícia toho wingbacka alebo halfbacka úplne na kraji ihriska, pretože je to bývalý krídelník. Mm-hmm. Z toho vyplýva, že on hrá dobre dopredu. Čo musíme u neho zlepšiť, je hra v defenzíve, hlavičkové súboje, osobné súboje, jeden na jeden. V tom sa zlepšiť musí, pretože v prvom rade on je obranca. Takže toto s ním drillujeme, máme kopu s ním individuálnych meetingov, čo sa týka videa. Samozrejme, veľa s ním debatujeme, a stále je to ročník narodenia 2004, stále mladý hráč a vhupol do toho. A myslím si, že vhupol do toho dobre. Samozrejme, máme tu aj Ivana Mensaha, ktorí v podstate hrajú na svojich na tých istých pozíciách, aj keď Ivan zase opačne ako Olo má kvality viac defenzívnej hre a možno trošku viac nedostatkov, čo sa týka ofenzívy. Takže oni sa tak vyvažujú, boli v zápasoch, že boli aj obidvaja. Teraz momentálne to vyzerá skôr možno na Ivana, mal lepšiu možno fazonku v tých predchádzajúcich posledných dvoch zápasov ako Olo, a uvidíme, ako to bude ďalej. Teraz by som prešiel k otázke, ktorú dostávam od fanúšikov aj ja. A aby som to tak uviedol, tak v tej formácii, ktorú hrávate 3-4-3, tam hrávate na dvoch stredných stredových hráčov, čo musia byť väčšinou defenzívni hráči, ako David Richtárech, Marek Hlinka. Keď už tam príde ofenzívny stredopoliar, tak je to väčšinou Adam Brenkus. No a tá otázka je, že prečo nehráva Kubo Považanec? Pretože vieme, že mal aj v minulej sezóne nejaké zranenia, zdravotné ťažkosti, a tak či to je dôvod, ktorý stále pretrváva, alebo nepasuje proste do toho systému, alebo je v tom niečo iné, pretože prišiel ako zvučná posila, známa tu v týchto končinách, a určite asi nepatrí k najlacnejším hráčom v mužstve. No,
dlhá otázka. Začnem v podstate od vášho úvodu. Áno, môžem súhlasiť, že hráme v podstate s rozstavením 3-4-3, ale teraz v ostatných kolách sme hrali skôr z rozstavenia 3-5-2. Ale tam tie rozdiely nie sú vôbec veľké. Tam je podstata to, že hráme teda v trojobrancovom systéme a v defenzíve niekedy v päťobrancovom. Ale to tu nejako nechcem rozoberať a samozrejme nevyhýbam sa otázke, čo sa týka Kuba Považanca. Veľmi ťažká téma aj pre mňa. Hej, pretože poznáme sa dlho, boli sme spoluhráči, týkame si, nemám s tým vôbec žiadny problém. A viem, že fanúškov táto otázka zaujíma. Ja s Kubom samozrejme som mal aj individuálny pohovor, takže debatovali sme o tejto situácii, ktorá pre neho určite nie je jednoduchá. To rešpektujem. Ja keď som prichádzal do pozície hlavného trénera, prichádzal som do letnej prípravy, samozrejme, kde sme chceli dať šancu všetkým hráčom, nevynímajúc samozrejme Jakuba Považanca a ja som ho mal v podstate v predstave, že on by mal byť členom základnej alebo možno 12. 13. hráčom, ťažko mi to je vysvetľovať, ale mal som ho v pláne, že určite bude tvrdiť muziku. Prvý zápas nehral, pretože mal zdravotné problémy v pohroní, takže tam s nami ani nebol. Potom sme cestovali na sústredenie do Prahy, kde hral s Plzňou 30 minút, išiel 60. minúte a potom sme hrali zápas Duklou Praha, kde naopak išiel do základnej zostavy, kde nejakých 60 minút práve naopak hral a pokiaľ mal sily, tak hral si myslím, že veľmi, veľmi dobre. Počítali sme s ním aj do ďalšieho zápasu doma s Moravcami a tam sa zranil, mal problémy s trieslom. Hej, takže tam sa to trošku zamotalo, bol mimo asi nejaké 2-3 týždne a v podstate zastihlo to aj do prvého jesenného kola a v podstate nenaskočil do toho vlaku, čo sa týka základnej zostavy. My relatívne, nechcem teraz povedať, že my hráme nejaký oslný futbal alebo že by tá zostava sa nemala meniť. Proste sa to uložilo tak, ako sa to uložilo. Tí chalani možno na tých jeho postoch podávali dobré, spoľahlivé výkony, takže sme to nemenili. Samozrejme, viem a uvedomím si to, že nezasahovala ani do zostav, proste tak to vyvrbilo, chceli sme tam možno trošku rýchlosnejšie typy, keď sme zasahovali do tej hry, ale ja som sa s ním bavil, vôbec absolútne pred ním nezatváram dvere, teraz vybehol samozrejme na 2 minúty, čo je samozrejme, znova hovorím, málo pre neho. Viem, že je naštvaný, ako správne naštvaný, tak to má byť. Ako ja nečakám niečo iné, že by mal byť s touto situáciou spokojný a uvidíme, ako sa to vyvinie v nasledujúcich zápasoch. Máme teraz možno problém trochu s Braňom Luptákom, ktorý je zranený, takže zase možno je ten priestor pre toho Kuba bude väčší. Som rád a teším ma, že ste takto obšírne vysvetlili túto otázku, pretože fanúšikov, ako ste aj vyspomenuli. Áno, no predtým sa netreba skrývať. No proste viem, že tá trenerčina prináša aj tieto situácie a verte a fanúšikom môžem len povedať, že nie je to úplne jednoduché. Ej, že proste, a zvlášť s hráčom, ktorý, ja neviem, má 400 ligových štartov, z toho neviem, 300 v Českej lige, má niečo za sebou. Takže ja Kuba rešpektujem absolútne som nad ním nezlámal palicu, nebodaj niečo také, takže uvidíme ho ešte raz, uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Tá jeseň je dlhá, hráme až 18 kôl na jeseň, takže ja myslím, že ten priestor dostane a potom bude záležať na ňom, ako to chytí. No a keď prejdeme do ofenzívy, tak najlepším strelcom je zatiaľ s tromi gólmi Tomáš Malec. Čo vás musí tešiť, že sa pomerne rýchlo chytil takto? Áno, teší nás to, samozrejme, vedeli sme, v podstate mali sme ho odskautovaného, čo sa týka toho prostého a bol vyhlásený za najlepšieho hráča druhej českej ligy, čo nie je úplne jednoduchá vec. Sám som druhú českú ligu pol roka hral, takže viem, že čo to obnáša. Možno mal trošku ťažší rozbeh, čo sa týka možno aj v príprave a čo sa týka prvých kôl, ale v podstate je jasné, že aj my sme trošku to museli ušiť aj pre neho. Trošku sme museli meniť ten taký herný koncept a začať viac centrovať. Samozrejme záležalo aj od neho, aby do tej 16-ky veľa nabiehal, že to chce aj veľa takých nábehov zadarmo, ja to volám, hej, že nie tá lopta vždy nájde a nie ten center je vždy kvalitný, ale on sa s tým stotožnil a v podstate potom, ako tie centre tam začali chodiť a boli presné, či už to išlo, ja neviem, od Píša, či to išlo od Tymáza Humenského a začali ho hľadať a myslím, že doteraz všetky tie tri góly boli veľmi pekné, mali krásny parameter, bodaj by nám to vydržalo. Ja myslím, že niekde som aj povedal po nejakom zápase, myslím, že v Trenčíne, že tam mi dal redaktor otázku, že každý druhý zápas dáva gól. Keď sme to vyrátali, že to je na 32 kôl 16 gólov, to by bolo fú, to by sme boli veľmi, veľmi radi. A bodaj by to bola pravda, lebo tie góly potrebujeme ako sol, hlavne po odchode Roba.
No a tie dobré centre z krajov od týma Zahumenského Mariana Pišeju na dvojmetrového hlavičkujúceho maleca je taká jednoduchá účinná cesta, ale nie aj jednoducho prečítateľná pre supera. Súhlas. Je to jednoduché, sám teraz, že niekde som čítal, že v podstate aj Podbrezová sa teraz na to chystala. Tak si Franič to niekde spomínal, že proste to je ľahko čitateľné, áno, keď si pozriete zápas Dukly, tak je vedomé, že chceme veľa centrovať, ale samozrejme musíme aj my s týmto pracovať, že nechceme, aby tie centre boli, aj ja nazývam, skore, hej, aby to išlo skôr, kým tam nie sme, alebo naopak, tá 16 je už zaplnená, aby sme tú hru otočili, zmenili ťažisko hry a hrali kľudne stredom, takže to v tomto aj my si to uvedomujeme a budeme musieť byť v tomto znova viac kreatívni a sú tam aj hráči zo stredu pola, že ja si myslím, že tie góly a ten systém, či už 3-4-3 alebo 3-5-2 nabáda k tomu, že my môžeme utočiť stredom, že tých hráčov v strede máme dosť, takže toto vôbec nie je zakázané, teraz to akurát vypadlo tak, že ten Tomáš v podstate to dal, čo center, tak to nazvem, tak dal gól, no a ale jedna strana je sa na to pripravovať, druhá vec je brániť dvojmetrového chlapa, hej, že to nie je úplne vždy jednoduché. Oliver Janker, keď si pamätám, hráč Bayernu Mníchov, neviem, či si ho pamätáte, bol takýto istý a takisto všetci vedeli, že on má výbornú hlavu, všetci vedeli, že v tom Bayerne budú na neho centrovať a on tých gólov aj tak dával veľa, takže má to dve strany. Keď sa to dobre zrealizuje, tak sa to asi nedá. Načasuje hlavne, no, musia to dobre načasovať, že to, čo som povedal, že ten center nemôže byť skorý a nemôže byť ani neskorý, nemôže byť neskoro ten center, takže s tým tiež veľmi pracujeme a hlavne veľa videa opakujeme z tých zápasov a vtlkáme to do hlav tým hráčom, ktorí možno niekedy to už majú dosť. Ale ja verím, že nám to pomáha, takže to musíme robiť aj naďalej. Pán tréner, pre vás je to prvá sezóna v pozícii hlavného trénera prvoligového a mužstva. Tak po tých pár kolách, ako to celé zatiaľ vnímate? Možno aj z ohľadom na to, aké ste mali možno predtým očakávania, vyskytli sa nejaké nové situácie, bolo pre vás niečo celkovo nové? No tak ja som nejaké veľké očakávanie nemal. Ja ako to zopakujem iba to, čo som povedal v podstate na úvod toho môjho pôsobenia hneď, keď som nastúpil už počas prípravy, že ja som nad tým, keď som tú ponuku dostal, veľmi, veľmi zodpovedne premýšľal a v podstate ja stále sa nepovažujem za nejakého skúseného trénera, obzvlášť, že viac som trénoval v tej mládeži, čo si musíme priznať, že je rozdiel. Takže ja som k tomu pristupoval s veľkou pokorou a s takou zodpovednosťou, pretože jednak je to dospelý futbal, ale jednak trénujem do klubu Banská Bystrica, kde som prežil pol života svojho futbalového, takže o to viac, že cítim aj takú tú zodpovednosť voči fanúšikom, poznám z nich strašne veľa ľudí a veľa ľudí mi praje, takže na jednu stranu to človeka teší, na druhú stranu je to zaväzujúce. Takže k tomu stále tak pristupujem a mne. Ja vždy, a teraz to použijem, že použijem také, mne stále hovorila moja stará máma, neboha, nie je zem ľahká, že čakaj horšie, bude lepšie. Že som bol prichystaný aj na tie horšie scenáre. Že proste sa stane zvlášť po tej príprave, že týždeň do ligy na generálke sme dostali trojku od Mikuláša a ten zápas bol hrozný. Fakt hrozný a hovorím si, fuh, čo teraz, ale ako sme sa oklepali, ale stále k tomu musíme pristupovať zodpovedne, takže ja som bol pripravený na tie horšie scenáre a potom vás tie veci až tak neprekvapia. Tak 6 kôl, ale stále iba začiatok a nevyskakujem po plafón. Proste to bude stále ťažké a stále nás čaká fuška. No a čakajú vás 4 zápasy, z ktorých 3 budete hrať doma a navyše proti súperom, s ktorými určite budete chcieť vyhrať. Komárno, Košice, Michalovce, medzi tým ešte zápas v Trnave. Tak vnímate to možno ako mesiac, ktorý bude v kontexte celej tej sezóny veľmi dôležitý, kľúčový možno aj? Bude dôležitý, sami vieme, ako vyzerala minulá sezóna, čo sa týka domácich zápasov. Že proste nám tých bodov sme až tak doma nezískavali a pripravujeme na to aj chlapcov. Samozrejme, debatujeme s nimi už hneď bezprostredne po tom zápase. Posledným v Podbrezove som im hovoril, že ten zápas, konkrétne možno ten prvý s Komárnom, bude úplne iný. Že tie očakávania budú veľké, ja neviem, s tým Slovanom a v tej Podbreze možno tí fanúšikovia a celé to okolie možno až toľko nás nečakali a v tej sa hrá trochu ľahšie, tie nohy a hlavy sú trošku vtedy také uvoľnenejšie. A s Komárnom nemôžeme si klamať. My musíme vyhrať, chceme vyhrať. Proste keď chceme ísť do tej šesky, keď chceme byť úspešní, keď chceme spraviť si nejaké body, aby sa nám ľahšie dýchalo, tak musíme vyhrať. To isté, samozrejme, prídu Michalovce, prídu Košice, pri všetkej úcte. Hej, tie týmy sú kvalitné, ale proste doma to káže, že musíme vyhrávať, zbierať body. A
budeme musieť byť na to nastavení a využijem tento čas, že tu som pri tom mikrofóne, že prosím tých fanúšikov, aby prišli, aby boli trpezliví, aby nás pozbudili, že môžem im slúbiť tu, že my robíme všetko preto, aby sme dobre hrali, aby sme aj vyhrávali, ale nie vždy je to jednoduché, že na druhej strane je super, ale ja verím, že spravíme všetko preto, aby sme zvládli tie domáce zápasy. Poslednú otázku, ktorú tu mám napísanú, je práve, čo by ste odkázali fanúšikom, tak ste to vybavili za mňa. No, áno, ako ja v podstate myslím, že to bol prvý zápas náš domáci s Kalicou, tak na predzápasovej príprave som ako aj hovoril o tej návštevnosti, o tých domácich zápasov, ukazoval som chalanom, že koľko sme získali bodov doma, koľko von minulú sezónu a že toto nás ako by malo motivovať a ďalšia taká motivácia by malo byť, že ja viem, že to bystrický fanúšik je prísny alebo má v neho hocikedy rukou, keď ten zápas nie je dobrý a na budúce nepríde, tak verte nám, že aj na tom štadióne, že predsa je to, neklame si, ten oval robí veľa, že to není až také domáce prostredie, uh-huh. A zase ešte, keď nám aj tí ľudia neprídu, tak ešte viac to proste tie hra pre toho supera, tak ich prosím, aby prišli nás pozbudiť a stáli pri nás aj v dobrom, aj zlom, lebo fakt, ako vy ste pomenovali tento mesiac, nechcem povedať, že bude rozhodujúci a bude veľmi dôležitý v takom smerovaní, akom pôjdeme, hej, že ak by sa nám to podarilo spraviť, že by sme tie zápasy doma vyhrali a nebodaj ešte, že by nám pán Božko dal, že by sme možno niečo uhrali v tej Trnave, tak by sme boli na dobrej ceste, ale to nemá význam bez fanúšika. Ten futbal sa musí hrať pre nich a ja budem rád, keď nás prídu pozbudiť a chápem, že niekedy aj zanadávajú, lebo nie všetko je úplne ideálne, ale za mojich chlapcov hovorím, že oni dávajú do toho kus srdca a verím, že budú dávať aj naďalej. Predsa len tá atmosféra, to je aj o takých maličkostiach, že keď dá hráč dobrú prihrávku, tak aby aspoň počul nejaké, že alebo nie. Také s tým Slovanom to bolo výborné. No, ako, že ja sa potom stále pýtam, že prečo je to tak, že príde Slovan a tí ľudia neočakávajú a presne ako vy hovoríte, odmenia, ja neviem, sklz, alebo zisk lopty a to strašne tí hráči, ja to viem ako hráč. Že proste to strašne nakopne toho hráča, keď za nejakú maličkosť počujú potlesk alebo nevydarenú strelu, alebo pekné akcie, aspoň ja som to na tom Slovane tak cítil, uh-huh. že aj ten polčas 0-0, boli sme stále ešte v hre a v podstate škoda fakt možno tých šancí, že keby sme ešte do toho vedenia, že tí ľudia by sa ešte viac chytili a možno sme mohli kľudne ten Slovan pri šťastí poraziť, hej, uh-huh. A pritom tí ľudia by nám pomohli, takže ja prosím ich, no, aby boli trpezliví a aby nám fandili. Tak budeme aj z BBFM rádia držať palce, aby fanúšikovia chodili a aby ste ich bavili futbalom aj výsledkami. Dnes som sa v rámci tradičnej športovej hodinky rozprával s hlavným trénerom futbalistov MFK Dukla Banská Bystrica Marekom Bažíkom. Pán tréner, ďakujem za rozhovor a prajem ešte pekný deň a užite si ešte reprezentačnú prestávku. Ďakujem za pozvanie, pekný deň aj poslucháčom. Moje meno je Rado Blaško a s ďalšími športovými informáciami a rozhovormi sa počujeme opäť o týždeň v piatok. Prajem príjemný športom nabitý víkend. BBFM. BBFM. Naše Bystrické.